Dobrý deň, ja vás všetkých srdečne vítam na dnešnej prezentácii. Volám sa Miroslava Jarošová, som na pozícii international director spoločnosti DualIfe. Som v DualIfe od začiatku, ako stúpil práve na slovenské a české trhy a je pre mňa veľkosťou vás previesť práve touto prezentáciou, ktorú si teraz pozeráte. A tuto aj v úvode vás chcem poprosiť. A verím teda, že táto prezentácia vo vás vyvolá práve ďalšie otázky, tak určite kontaktujte osobu, ktorá vám ten. To uh, záznam poslala, alebo ak ste dostali kartičku a otvorili ste si cez QR práve toto video, tak kontaktujte osobu, od ktorej ste tú kartičku dostali. A ja teda vám idem v pár minútoch predstaviť uh, spoločnosť Do Life, uh, príležitosť, ktorú práve nám toto odvetvie uh, ponúka, som v marketingu nového modelu podnikania. A o, máme také štyri oblasti, ktoré nám naplňajú potrebu takého šťastného života. Sú to potreby tela, potreby srdca, potreby mysle a potreby ducha. Potreby tela tam sú zdravie a financie, a možno si poviete, že zdravie a financie, ale práve táto prezentácia sa volá aj Business zdravie. zdravia. Ja vám veľmi rada poviem, ako všetko so všetkým súvisia je prepojené. Medzi tie potreby srdca aj prejave sú rodina, priatelia, komunita, potreby mysle, podnikanie, rozvoj, potreba ducha, túžba po sebe niečo zanechať. A práve v tomto novom modeli podnikania, som v marketingu spoločnosti Do Life, tak si viete naplniť všetky tie potreby, ktoré vám práve toto odvetvie môže ponúknuť, pokiaľ tejto novej príležitosti... Otvoríte, otvoríte dvere. Soft marketing. Soft marketing je postavený na troch pilieroch, kde základ človek v centre pozornosti sú to moderné trendy a prepojené riešenie. Na tejto prezentácii sa nachádza QR kód, alebo ako máte kartičku, tak si môžete kliknúť, kde sa vám otvorí video, o ktorom bude práve rozpísané a nahraté, čo je hĺbšie soft marketing. Ja sa budem snažiť v priebehu týchto pár minút vám porozprávať, ale... Znova vám pripomeniem, kontaktujte osobu, ktorá vám tento záznam poslala. A čo je základom toho šťastia? Ak sme sa bavili o tých, o tých potrebách toho nášho tela, mysle, ducha, tak základom šťastia je zdravie. Pretože naozaj my môžeme mať všetko, ale čím ďalej, tým sme staršia. Si to taktiež sama na sebe uvedomujem, čím som staršia, tak to zdravie je najpodstatnejšie. A jak som vám hovorila, medzi tú potreby tela patria práve to zdravie a financie. A prečo to so sebou súvisí? Viete prečo? Lebo aj pri tom zdraví, aj pri tých financiách potrebujeme zobrať zodpovednosť aj za to naše zdravie a aj za tie finančné možnosti. No a toto je taký nádherný citát, ktorý nám to možno všetko prepojí je práve Dalaj Lama, ktorý keď bol v Európe a pozoroval nás, tak povedal, že, že vyslovene bol fascinovaný a povedal takú múdru vetu, že človek obetuje zdravie, aby zarobil peniaze. Potom obetuje peniaze, aby znovu získal zdravie. A okrem toho sa tak znepokoje budúcnosťou, že sa vôbec neteší z prítomnosti. Nechám už na vás, čo vo vás zarezonuje, ako zarezonuje tento citát ale tu na je to prepojenie toho zdravia a tých financií, pretože čas je najpodstatnejšia vec, ktorá sa vôbec nedá kúpiť. Na to zdravie veľakrát sa naháňame a naozaj zabudáme na to zdravie, aby sme mali nejaké tie financie a potom sa to môže otočiť kvôli, proti nám, že tie financie budeme mať, ale nebudeme mať to zdravie. A priatelia, tu na treba nájsť takú tú rovnováhu. A aj o tom uh, je táto nová príležitosť v duolife. Žijeme v civilizačnej dobe, ktorá je súčasná, preto civilizačné, lebo súčasné problémy, zlá životosprava, chemické látky v potravinách, každodenný stres, nečistené ovzdušie. V tomto všetkom, priatelia, žijeme. No a to naše telo je v neustálej výstavbe a potrebuje neskutočné množstvo minerálov, vitamínov, výživových zložiek na to, aby nám silne a pevne fungovalo. Ja vždy poviem, že mám tento slajd veľmi rada, pretože je to naše telo porovnané k domu a určite každý z vás pokiaľ by staval dom, tak chce, aby bol v najkvalitnejších materiálov urobený, aby mal kvalitné okná, kvalitné základy. A tak je to aj s tým našim telom. Aby nám čo najdlhšie vydržalo, tak potrebuje mať tú kvalitu, ktorú vieme do toho nášho tela dostať. Ale žiaľ, teda, máme tu takúto tabulku, ktorá nám ukazuje stratu výživových hodnot či sa to týka ovocia, zeleniny. Je to tabulka, ktorú robila nezávislá švajčiarska spoločnosť a môžete tu krásne vidieť, ako od roku 1938 až teda je tu rok 2002, je neskutočne veľký pokles práve výživových hodnot v jednotlivom druhu, druhu ovoci alebo v potravinách. Ale našťastie máme tu také odvetie, ktoré sa volá wellness, zdravý život, psycho neuro somatické wellness. A určite o tom počujete zo všetkých strán, to na nás vyskakuje. Ale čo to znamená žiť zdravo? Čo to znamená žiť, uh, žiť uh, v naplnenie, žiť v tom v odvetvi wellness? Sú to také dôležité komponenty k tomu ideálnemu životu. V, Dualife je to pomenované stratégiou 5S. Je to správna životospráva, šport, stres management, práca s správna detoxikácia, suplementácia. Takže keď sa vrátime na začiatok, kde sú tie potreby toho nášho tela, a, a naše, našeho ducha a našej mysle, tak na to naozaj, aby sme taktiež mali ten zdravý život, tak potrebujeme naplniť aj túto stratégiu 5S, ktorá má byť absolútnej rovnováhe. V rámci duolife, uh, spoluprácie duolife so sociálnou kampaniou Ži uvedomelo, kde sa práve zdeláva uh, v tom, prečo žiť uvedomelo, založil doktor Piotr Kardáš, uh, ktorý uh, má takú silnú myšlienku, že viesť ľudí k uvedomelému zdravému životu. A tieto o, prezentácie, alebo teda tieto konferencie, že uvedomelo sa vysielajú o, vo viacerých krajinách Európy, či už online alebo offline, a viete si ich dohľadať aj nájsť, kde všade sa práve vysielajú. No a firma Duolife sa nachádza v Polsku, centrála je Vieckovice, nedaleko Krakova, za ktorou firmou, tá, našou firmou stoja štyria majiteľia, których tu możecie widzieć. A ja ešte doplním jednu dôležitú vec, že firma má vlastnú výrobu na výživové doplnky aj kozmetiku, takže všetky hlavné sklady sa nachádzajú v Polskej. Firma je momentálne vo viacerých krajinách sveta, viac ako 52 krajin sveta. A keď si predstavíme, že firma tento rok bude oslavovať 11. narodeniny a za tých 11 rokov otvorila až 52 krajín sveta, tak naozaj tu vidíme firmu, ktorá je moderná, ktorá je otvorená rásť kvalita. Na to, aby sme suplementovali, aby sme žili možno zdravšie, ak ste videli ten jeden z tých pilierov, bol práve práve bola suplementácia na Duolife má aj vedeckú radu, kde znova zopakujem na čele, ktoré je práve doktor Piotr Karda, že je to biolog, pedagóg, žurnalista, autor mnohých publikácií. A táto vedecká rada sa skladá z viacerých odborníkov už teda na medzinárodnej úrovni. Ako si vyberáte správne výživové doplnky? Zlatý štandard Duolifeu. 5 zásad, ktoré splňa tento zlatý štandard. Zásada bez konzervácie, bez GMO, sklenené ba balenie. Metóda IHHP, čo znamená paskalizácia. Pri vysokom tlaku a nízkej teplote sú jednotlivé zložky spracované tak, aby si zachovali všetky výživové hodnoty. A piata zásada je komplexná. Sme zlátok. Ak sa chcete dozvedieť viacej o tomto zlatom štandarte, tak taktiež je tu video od inovácií k funkčnej suplementácii a môžete si pozrieť video po týmto qr kódom. Najdeme no sa baviť o tej kvalite ocenenia, významenanie Dualive. Má ich neskutočné množstvo, Clean Label etiketa. Je Dualive jedna z malých firiem, ktorá sa zapojila práve do tohoto programu, Čistá etiketa. A znova tu, priatelia, máte qr kód, kde si viete otvoriť, naštudovať, pozrieť si všetky tieto certifikáty, všetky tieto ocenenia, ktoré Duolife má. Produkty spoločnosti Dulav je už viac ako 90, sú to rôzne línie, kozmetika, tekutá výživová forma, kapsulová forma, clinical formula. Tých produktov je neskutočné množstvo a ja teda iba poviem takú informáciu, že taktiež je tu QR kód, kde si viete otvoriť a pozrieť si všetky produkty. Každý je rozpísaný dopodrobná. Pýtajte sa osoby, ktorá vám toto video poslala. Ona vám určite s radosťou zozdiela svoju osobnú skúsenosť, svoj príbeh, prečo práve on prišiel za vami s tou príležitosťou uh, s príležitosťou na tento Duolife. Uh, ako si vyberať, ako si vyskladať produkty? Uh, máme uh, vyskladané aj tieto veci, takže pokiaľ chcete riešiť nejaký daný konkrétny problém, tak tu máme vyskladané sady doplnkov tejto našej uh, stravy prečo sa to oplatí využívať, lebo môžete nakupovať, používať a odporúčať. Ďalej, priatelia, ďalšia garancia, strategickí partnery, Emeška Žilina, a, a, HC Oceláži Tšinec, a máme tu aj viacero ambasádorov, ktorí spolupracujú s firmou Duolive. Ďalší benefit, a ďalšie prečo Duolive je strategický partner zo sveta automobilizmu. Je to práve veľmi silná európska značka, za ktorou stojí kvalita nemecká Mercedes pokiaľ by ste šli v Polsku do predaní Mercedesu, tak tam nájdete v každej predajni vyložené dole produkty a aj to, táto značka je súčasťou nášho kompenzačného plánu ktorý nám ponúka Duolife. A ako sa stať členom klubu Duolife? Keď sa vám to bude páčiť, stanete sa členom klubu Duolife a môžete odporúčať. Je to súčasný model distribúcie. My odporúčacom systéme stále sme. To znamená, viete, oslovy fitness centra, kaderníctva, pretože Duolife má jednu veľkú výhodu. Jak sme mali tam tie prepojené riešenie podnika, ponúka aj možnosť podnikania, tvorenia si siete, tvorenia uh, odpor, užívateľov, ktorým uh, budete môcť uh, odporučiť naše vyživové doplnky alebo im predstaviť príležitosť tohto modelu podnikania, ktorý je inovatívny a je otvorený uh, do veľa krajín sveta. V Duolife máme tri druhy cen, cien, sú to klientské ceny, to sú tie konečné, predajné, 100% ceny preferovaného zákazníka s 15% zľavou a v ceny člena klubu Dola, kde nakupujete až 30% zľavou. A ja sa vás teda, priatelia, opýtam, za aké ceny chcete nakupovať. A ja verím, že mi odpoviete, že práve za tie ceny klubové. Takže opýtajte sa osoby, ak sa môžete stať práve týmto klubovičom. A ja, ale ja vám iba prezradím, že na to, aby ste sa stali členom klubu Doolife, tak si potrebujete urobiť svoju prvú objednávku s minimálnym bodom hodnotnej body 250 bodov. Pozor, 250 bodov nerovná sa 250 eur. Každý produkt má bodovú hodnotu. Vy si vyskladáte to, čo potrebujete. A samozrejme, všetko závisí od toho, či chcete do tohto podnikania vstúpiť alebo do dualifu vstúpiť. Či ako užívateľ, či ako podnikateľ. Takže vy si vyskladáte objednávku, ale o tom viacej vám už povie osoba, ktorá vám do tohto do tohto stretnutia poslala Zoom. A keď sa bavíme o bonusách, výhodách, ktoré nám Blue Life pre, ponúka, možno také, že prečo by som mal ísť do tohto podnikania. Máme vernostný bonus, kde vy pravidelne mesačné objednávke viete dostať, dostať darčeky, pretože povedzme si úprimne, pokiaľ riešite nejaký problém, tak za mesiac sa to nedá vyriešiť. Je veľmi dôležité nastaviť si minimálne trojštvormesačné užívanie a pokiaľ by ste sa rozhodli aj kariérne rásť a pojmete to ako podnikanie, ako novú príležitosť, tak viete v rámci kompenzačného plánu a postupov, ktoré vďaka ktorým budete dosahovať úspech, taktiež dosahovať ďalšie uh, financie, ktoré nám ponúka kompenzačný plán. A na to, ako by ste to mali urobiť, máte práve osobu, ktorá vás na toto stretnutie online uh, pozvala. A teda aj tu vidíte priamom prenose nástroj, ktorý nám slúži na duplikáciu, na to, aby ste mohli informácie posúvať aj vy ďalej. Kariérny plán spoločnosti DualIf tu na vidíte je odstupňovaný, postupne rozvíjate, rastiete, duplikujete a môžete kariérne ráza dosahovať výsledky, či už je to či už je to automobilový program, dovolenky, financie. Takže ja vás srdečne pozývam do tohto modelu podnikania, do tohto, tejto príležitosti, aby ste možno, aby sme spolu začali možno vytvárať niečo nové. Prvá pozícia v Life je líder grupy. A tu najkrásne ukázané na slajde, ako môžete urobiť to, že sa vám vaša prvá objednávka vie vrátiť, čo je úžasné, že aj prvá objednávka môže byť vašou poslednou. A je to, keď sa stanete členom klubu Do Life, tak odporúčite osoby, tak viete získavať benefity, ktoré ponúka toto naše podnikateľské prostredie a tá suma, ktorú tu vidíte, reálna, dosiahnutelná. Pokiaľ to dosiahnete do 30 dní, tak sa stanete ešte aj zlatým lídrom grupy, kde 1,5 z celosvetového bodového obratu sa rozdieluje medzi týchto lídrov grupy. Ja iba doplním, že uh, toto podnikanie, uh, tento kompenzačný plán je veľmi štedrý práve pre ľudí, ktorí začínajú v tomto odvetví. Takže uh, nebojte sa, pripojte sa. Ak to nevyskúšate, nebudete vedieť, že to je pre vás. Ja hovorím, že toto podnikanie pre každého, ale nie každý je pre toto podnikanie. Ak to nevyskúšate, tak nebudete vedieť. Vytvorte si svoj tým. Už 5-10 ľudí, keď odporúčite, tak môžete mať produkty a školenia gratis. 20 až 50 ľudí, keď budete mať, tak viete zarábať už až od 250 do 625 eur. 70 ľudí a viac, tak tam už ste súčasťou automobilového programu 100 ľudí a viacej, tak už viete krásne okrem automobilového programu a financií získať aj dovolenky. Takže priatelia, tu nás sú motivačné programy a možno vám niečo zasvieti, prečo by mala byť táto príležitosť, pretože tých prečo dôlaj si myslím, že som vám už povedala neskutočné množstvo, ale kľudne si ich môžete takto zhrnúť, zadať si. Možno túžite po novom aute, možno túžite cestovať. A toto všetko vám práve vie Duolife ponúknuť systém podpora lídrov osobnostného rozvoja. Nebudete v tomto podnikaní sami. Ako som vravela, konferencie že vedomelo. BDS podujatia, ktoré taktiež bude, bude tu na, na, Slovensku pre slovenské české trhy, podujatia, ktoré sú v Polsku, nástroje a aj toto video, ktoré vidíte, je práve jeden z nástrojov, ktoré môžete použiť. Softmarketing, kniha, čiže človek v centre pozornosti, viete sa dočítať. Prečo soft marketing? Norbert Janeček, jeden z majiteľov a Joana Danec, ktoré zastrešujú osobnostný rozvoj pre náš Duolife, tak napísali túto knižku a keď sa bavíme o osobnostnom rozvoji, pretože v rámci Duolifeu máme tri piliere. Sú to zdravie, podnikanie, to sú tie prepojené veci, tá naša potreba tela, potom tu máme potrebu mysle, osobnostný rozvoj, podnikanie, tak práve na ten osobnostný rozvoj tu máme tieto dve dámy, Joannuk Danec, Beatu Kapcevič, ktoré nám zastrešujú osobnostný rozvoj. Definícia bláznosti je robiť stále to isté, očokovať iný výsledok, Albert Einstein. Na začiatku prezentácie som vám dala citát Dalajlámu a dovolila som si dať do tejto prezentácie práve tento citát, pretože veľakrát e, možno túžime po nejakej zmene, ale pokiaľ nezačneme robiť nejaké veci inač, tak nemôžeme očakávať iný výsledok. Takže ja vás, priatelia, pozývam do tejto príležitosti, do tohto odvetvia, do tohto podnikania aby ste prišli, aby ste ho vyskúšali. Pretože Duolive je firma, ktorá je tu pre ľudí, nie ľudia pre spoločnosť. A ja vám odporúčam, aby ste si zažili, čo reálne znamená byť človekom v centre pozornosti. Dôležité informačné kanály, nech sa páči. Tu nás si viete dopozerať veci, Duelife oficiálne stránky, žij uvedomelo. Referencie, za tých 7 rokov máme neskutočné množstvo referencií, ktoré vám ukážu, ako naše produkty fungujú. Duelife Founders sú to platformy, kde priamo majiteľia s nami cest online komunikujú youtube kanál Duolive SK, kde si viete dopozerať ďalšie videá. Samozrejme, máme tu úžasný nástroj VIP poradňu štúdio zdravie.sk, kde viete pri jednotlivých, pri jednotlivých odporúčaniach na nejaké dané problémy si práve s odborníkom, ktorého máme odkomunikovať veci na odporúčanie. No a priatelia, ja sa s vami lúčim. Ďakujem za vašu pozornosť. Nech každý deň je výnimočný. Ja sa volám Mirka Jarošová. A budem sa na vás tešiť. A nezabudnite, ak máte otázky, a ja verím, že táto prezentácia vo vás tie otázky spustila, ak si chcete naplniť všetky tie potreby, ktorými sme práve začínali, tak určite sa pýtajte o ďalšie informácie osoby, ktorá vám toto video poslala. Takže ja vám prajem krásne dni a nech sa plnia vaše sny a ciele. Ahojte.